No toto, čo sa tu deje, to je čisté šialenstvo. Ja sa veľmi ospravedlňujem, kapela nie je úplne v kondícii, ani ja nie. Ako vidíte. Napriek tomu máme tu úžasných ľudí a úžasné publikum. Sme vám veľmi, veľmi vďační. Boli ste fantastickí. A ak dovolíte, tak sa s vami rozlúčim jednou piesňou, o ktorej mám veľmi silnú mienku a veľké očakávania samozrejme od publika, pretože svojho času zažila veľký úspech a manažérka povedala, že to treba hrať, tak teda to sme dopadli. Dobre, v každom prípade. Za tebou tú správu pošlem krídlach anielov. Za tebou tú správu pošlem krídlach anielov. Búrka, ktoré vedia rozhývať sa, ďalej kráčať sama už nemôže. Thank you.
mám svoju kapelu, ktorú vám teraz predstavím. Dnes mali tú čest pre vás hrať Daniel Špinér! Jožo! Jogi Kraus! Branislav Kociov! Znamená, že máme ísť akože domov už, alebo že by ste chceli ešte jednu? Viete čo, ako môžem sa vám s niečím zdôveriť. Predstavte si, že ja som tu na, s vami na Senecký jazd, tuším, že tretí alebo štvrtý krát a ešte ani raz som sa nekúpala v tej vode. Myslíte si, že to je bezpečné? A myslíte si, že by som sa mohla okúpať teraz? Že teraz akože medzi vás a potom vám zaspievať ešte jednu pesničku prípadne? Fakt? No dobre, tak a fakt vydržíte tú chvíľu? To bude pak chvíľa. A myslíte si, že by mohol ísť aj niekto z kapely, lebo ja sa sama bojím? No dobre, tak... Fakt? Čvachtať na podiu. Nech sa to majú pravdu, nikdy nebolo lepšie. A vy ste boli super, ďakujem vám veľmi pekne. Skôr. Tak to je toto lepšie. Akurát mám pocit, že tie gače do mňa spadnú. Ďakujeme vám naozaj veľmi pekne za úžasnú energiu. Ja už chápem, prečo tu stojíte. Tá voda je úžasná. Užite si leto, dávajte na seba pozor. Ďakujeme vám veľmi pekne za priazeň. Ďakujem za pozitívne ohlasy na moju novú pieseň. Ďakujem za to, že ste. A na záver, ak dovolíte, vám zahrám ešte jednu pieseň, ktorá má názov Svety. Majte sa krásne. Ahoj! Blázna, čo stále hľadá. Nechcem tu stáť, len na jednom mieste. Ak túžiš lietať, riskuj pár. Ďakujem za pozornosť.
Že v tom nie si sám.